mohol to napísať, ale som ráda, že to neurobil. V dnešnej dobe si stále častejšie píšeme, dátujeme. Nezostáva nám čas na obyčajné porozprávanie sa. Je jedno, či dobrú správu pošleme SMS-kou alebo ju zavoláme? Rozhodli sme sa zistiť to. Pozvali sme ľudí pod zámienkou testovania emócií. Čo však nevedeli bolo, že skutočný experiment začne o mnoho skôr a že sme dohodnutí s ich blízkymi. Ešte mi prosím vás, dokončite ten dotazník, keď to budete mať hotové. Kamera sníma tvár účastníkov experimentu a zachytáva zmenu ich emócie. Všetko sa zaznamenáva vo vedľajšej miestnosti. Polovici ľudí sme nechali poslať dobrú správu SMS-kou. A druhej polovici to niekto blízky priamo zatelefonoval. Ahoj, ahoj. Čau, vieš čo, Karolinka ťa od rána spomína. Nemyslíš vážne? Hej, hej, stále hovoríš, že kde je Ďuďo, no, kde super. Je Ďuďo. Áno? Čau, nemáš čas so mnou dnes do kina? Áno, môžeme. Okej, okay, teším sa. Tak o 5, hej? Dobre, o 5, ja sa teším. Detko, pôjdeme k jazeru, dobre? Dobre, tak sme dohodnutí. Na ryby. No. Dobre, tak ja končím. Ahoj, božka, ahoj. Ahoj. Toho sa rozhodovali. Čau. Potom ti poviem viac, ale vyhrali sme to. Fakt? Fakt. Yes! Bolo to super počuť. Ten pocit sa nedá ničím nahradiť. Možno je to hlúposť, ale keď mi dnuška zavolala, úplne ma to dojalo.